Ho, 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 Merry Christmas. Dámy a páni, monštra, monštredi, názdarec, bazarec a ako inak, vítajte v ďalšej epizóde Bladborníku. Dámy a páni, v minulej epizóde sme sa dostali tuto do lesov, našli sme tu nejakých panchartov, ktorí majú namiesto hlavy zasraných hadov. No a vyzerá to tak, že tentokrát sa budeme ďalej preplietať týmito lesmi a všelijakými týmito dedinkami plnými pekne nasraných vesničanov a pičusov, čo majú na mesto hlavy hadov, jo. Jo. To je docela kurva optimistické. OK, jednoznačne, ospravedlnite ma, som troška poráne, takže ten komentár, alebo ani nie ten komentár by mal byť docela dobrý, ale čo bude stať za piču, bude môj skill, takže budem dostať strašne na prdel a to bude najskôr viesť totálnym rageom, ale takto vám usľubujem tak nejak celý Bloodborne, ale docela sa mi v tejto hre popravde darí. Musím povedať, že hej, hej, počúvajte, na to, ako som sa tejto hry obával, že tu budem dostávať strašný rekťando, tak na to sa mi v tejto hre docela darí zatiaľ. Počkaj, mohli by sme tohoto týpka dať dole, pretože mám taký sprostý pocit, že keď sme našli jedného, tak ich nájdeme za chvíľku troška viacej. Že mali by sme sa naučiť štýl proti nemu boja, ukáž bro. Skúsim mu jednu priebať, opatrne sa za neho priplížime a jeb mu jednu. OK, OK, vec je, že takýto štýl boja proti ním asi praktikovať nebudeme môcť, pretože väčšina z nich predpokladá nebude otočená nám chrbtom, čiže toto bola totálna píčovina, to sme teda toho moc nenatrénovali, ale to je jedno, jednoznačne bereme naše úžasné, obrovské, totálne brutálne kladivo menom Kirkhammer, ktorá je najlepšia zbraň v tejto zasranej hre, teda ja som to povedal, takže to pravda, že musí byť pravda. A ideme sa pozrieť, kam to zase lezieme, do lesov, v lese dobre Seresa, prípadne na Seresa, keď vás zabijú 300 000 krát a no, hej, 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 počkaj, počkaj, to je výsledný. Jeb, tam jednu, žiadne osvetleníčko nebude zmrdi, haha, rozhodol som sa, že vám tu budem rušiť veškeré verejné osvetlenie. Á, Frenzied Blood, koľko mám vlastne tých krví v konzerve, už ja ani neviem, ja to ani moc nepoužívam a mám ich docela... Počujete, docela dosť, že? Z toho by sa podľa mňa dal vyťažiť levelík 2. Takže to by sme mohli investovať minimálne nejaký ten levelík. Aha, pod nami hovno, hovno, zlatá rýbko, takže tam asi nepôjdeme. Tam to vyzerá, že je to príliš hlboko na môj vkus, na moju chuť. Takže opatrne, pekne, krásne ďalej a uvidíme, čo nás čaká. Čo to kurva? Oh, what the fuck is this? Ježiš, čo je toto tu? Čo to do piči? Počkaj, to je klpko hadov? To je zasrané chodiace klpko hadov, hej. To je zasrané chodiace klpko skurvených hadov, ktorí ešte uberajú, jak taká píča, ešte dávajú aj poison. No to je paráda, hej. To je skvelé. To si hneď môžeme jednu lahvičku dať, pretože títo ma pekne dojebali. Nička, možno, že oni možno neútočia na veľkú diaľku. Skúsim im dať odtiaľto odpal jedna. Trp mu jednu. Oh je, to je lepšie. Takže namiesto toho, aby sme sa prepližovali za nich, my im budeme dávať takéto pekné príjemy, troška ich prikvačíme k zemi, troška ich priklincujeme, takých samraďákov, takže to bude o mnoho jednoduchšie. OK, dobre, takže pičusi, čo majú hadov namiesto hlavy, klpká hadov, no super, čo nás tu ešte bude čakať do prdele? OK, neviem, radšej to nechcem vedieť, OK, opatrne, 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 tu máme lútik, lenže to znie pekne podozrivo, keď takýto lútik vám dajú len tak pred seba, Shining Coin. Alright, alright, opatrne, opak kurvatrne, čo to tu máme, hovno, hovno, zlatá rybko. A, tu máme ďalšie klopko skurvených hadov. Get wrecked! OK, tí sú dole, ale tu som počul ešte nejakých. No jasné, už sa mi plíže za prdel hajzli. On, OK, paráda, 626. Pičo, ten damage je úchylný tohoto kladiva, to sú one-shoty, hej. Vy tu anšotujete v podstate akýchkoľvek nepriateľov, pokiaľ sa vám podarí nabiť tento útok. Mrd mu tam jednu. 626. A to ešte nerobím ten nadväzný útok. Ono to je ten... To, ono v podstate, jo. Keď natiahnete tento útok, tak nemôžete počítať len s tým 626, ale musíte počítať s ďalšou 400 navrch. Čiže tisícka, pretože to na... Pretože... Hej, hej, skúšal som viac zbraní a toto vyzerá... Zatiaľ toto je jedna z mála, ktorú som našiel, ktorá má nadväzné kombo na silný útok a toto má nadväzné kombo a nielen to, že to má nadväzné kombo, ale následne ešte aj to nadväzné kombo odhadzuje. Takže toto najprv príjebe k zemi a potom to následné kombo odhadzuje. Čiže vy dáte, vám keď sa podarí už konečne odpáliť tento silný útok, tak nie že len nepriateľa tým silným útokom zasiahnete a knockbacknete, ale navyše máte garantovaný ešte ďalší útok potom, ktorý ho ešte knockbacknete späť, ty vole. Takže jo, jo, proste hej, toto kladivo je proste tak či tak best, hej.
Zas vám to predvediem, pozrite sa, jedna rana a keby ešte žil, tak spravím toto. Mrd mu jednu a ide do píče, úplne sa preletí sa. OK, stone shardy, parádička, to by sme mali, ešte tu máme niečo opatrne týmto lesíkom, pretože... Hej, tu to vyzerá, že je tu strašne veľa lootu. Vyzerá to tak, že je tu Niekde som počul ďalšieho skurveného hada, kde je ten hajzel? Žiadny hadi sa mi tu nebudú plížiť, OK, tu máme jedného. BAM! Sa mi ľúbi, že to má krásny dosah, ale mohol by som používať aj toto tu. Ja som totiž to zistil, že tento útok tu má prekvapivo veľký dosah a vždy keď zasiahne, tak dá plný damage. Ja už som to hovoril, že toto kladivo je podobné ako halberdy, že musíte trafiť ten sweet sweet spot. Čo to kurva? Nado mnou? Čo je nado mnou, preboha? Musíte trafiť proste ten sladký spot, kedy vydáte plný damage s týmto útokom, s tou R jednotkou. Musíte trafiť ten sweet spot, lenže... Vyzerá to tak, že tento práve útok, tento útok ten sweet spot nemá. Vidíte? On má prekvapivo veľký dosah tento útok, hej. Plus navyše on má tiež nadväzný útok, pozerajte na to. Jedna... Druhá. Jo, on má tiež rovnako nadväzný útok, čo je hodne dobré. Ja dokonca rozmýšľam, že budem tento útok používať namiesto R jednotky, pretože on má v podstate podobný windup. Navyše je to AOEčko a vždy dáva plný útok, čiže namiesto tohoto... by som dal toto. Sice to o čo si malinko pomalšie, ale zdá sa mi, že vždy dáte plný damage a ešte väčší damage než s R jednotkou. OK, niečo je nado mnou, hej, niečo je nado mnou, ale otázka je... Ojojojojoj! Vidíte? Vidíte, na jakú diaľku to je? V podstate ono to strašne klame tento útok, že je to na krátku vzdialenosť. Tam je niečo nado mnou a tam je niekto nado mnou hlavne. Ako sa k nemu dostať, hej? Dole, nie je tu nejaká cesta hore? Nope. Nope, toto už vedie na začiatok, ne? Počkať. Počkať, že by sa tam dalo skočiť a ja som si to nevšimol. Že tam vyzerá taká medzera medzi... No jasné, tu sa dá skočiť, ja som tu ešte aj stále jak idiot a nevšimol som si to, okej, hej, počkať. Takže jump. Oh yeah, sme na druhej strane. Ojojojojojojoj, ale tuto som si skoro vyhýkal. Bol asi stále na ďalší jump, ale ja som totálny profesionál, takže som to zvládol aj bez jumpu. Hovorím, že niečo je nado mnou. Hovorím, jak sa tam kurňa fix dostať? Číhajte sa na to, tu máme lúti, ktorý... Ježišmaria, tlstý pán Hart. No to mi chýbalo kus časťu, ale na druhú stranu... Na druhú stranu je otočený odo mňa, čiže... Keď sa k nemu pekne preplížim a priebem mu jednu krásnu zozadu. Get wrecked! Krása. OK. Takže nejaké tie blood viali sme zobrali. OK, twin bloodstone štardy. A je tu nejaká cesta ďalej? Alebo tu len ten idiot čakal a pozeral, kedy na nás skočí a spraví nám prekvapivý analog s tou obrovskou sekerou? Jo, vyzerá tak, že sme v pohode. Dobre, takže môžeme skočiť dole, nemusíme to celé obiehať jak idioti znova. Si troška života ubereme. Ja neviem, dá sa tomu zabrániť, tomu, keď spadnete tomu damage'u? Pretože v Souls hrách sa tomu dalo zabrániť, že ste potom rolli, ale ja som to tu skúšal a vždycky keď som roloval, tak aj tak som ten damage dostal. Takže možno, že som totálna lama, možno, že som totálny retard, ktorý to nevie v pravú chvíľu stlačiť. Čo je vysoko pravdepodobné, ale neviem, či sa to aj tu dá. OK, pozrieme sa sem, tu máme niečo. Twin Bloodstone Shard, nikto za mnou, žiadne nepríjemné prekvapenie, to som docela rád. Oooo, krásny výhľad na more a hlavne na tam ten ďalší loot, tam je krásny výhľad. To je krásny výhľad. Joj, tu máme hadice ďalšie. OK. Vidíte, proste ten útok je fakt... Fakt, ako klame. Tým, aký dosah má. Skúsime odtiaľto. Ne, odtiaľto netrafí. Ale z tejto vzdialenosti už určite trafí, jo. Plus navyše hovorím, je to AOEčko okolo seba, čiže to je docela masaker, hej. A jestli náhodou nezabijete nepriateľa, tak hovorím, máte ešte pokračovací útok, čo je úplne perfektné. Takže toto by som v podstate mal naozaj používať namiesto R jednotky, namiesto toho klasického útoku. Uvidíme, počkaj, koľko to vydrží zásahov? Jeden, druhý... Tretí, počkaj, ono to má ešte trojité kombo, 4 zásahy, je to pomalšie, akože je to určite pomalšie než R jednotka, ale zároveň každý ten zásah proste dá fakt plný damage, jo.
Takže hodne dobré. A ono to má ešte, čo má následné kombo. Ešte tretie kombo to má následné. Následný tretí útok. Čo je ešte o to masakróznejšie. No dobre, takže tuto máme takúto vatru. Takže tuto. A idem to pozrieť ešte na druhú stranu. Pretože tento les je strašne zložitý, ak sa na to tak... Ojoj. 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 Teba som si nevšimol, bro. Ty sa tu kde zobral? Get wrecked! Proste hej. Proste vždycky ja keď za nich skočím a začnem naťahovať ten útok, tak len čakám. A čakám. Podarí sa to. Podarí sa to. A potom tú poslednú stočinu, tú poslednú desatinu sekundy. Ajajajajaj. Predtým ako sa to podarí, už proste viem, čo prichádza. Už viem, že toho nepriateľa úplne zaklincujem k zemi. To je tak perfektný pocit s týmto hamrom. Jako hej, keď mám inú zbraň, tak je to dobrý pocit, jo, ale keď mám tento hammer a podarí sa vám proste tam bachnúť ten, keď sa vám podarí proste tam mrdnúť ten naťahovací útok, ten ťažký útok R2, čo ti jeme, to je proste, hej, to je úplne masaker. I like it so much. No dobre, takže tu sme mali jedného píčusa. Tá je ďalšie hadice, čo sa tak na to pozerám, čo máme tu. Madman's Knowledge, okej, to si zoberiem, prečo nie? Tu máme nejakú ďalšiu šest cestičku pod nami. Jak sa na to tak príjemne pozeráme. No a idem sa pozrieť ešte sem dole. What the fuck? Čo ti jebe? Čo ti jebe, aký had, hej? Čo ti... Okej, takže kokoti s hadami namiesto hlavy, potom sú tu sklpká hadov a potom je tu jeden obrovský skurvený had, ktorý vám naklepe vašu prdel. Fuck off, zmrde. I don't care. No dobre, takže obrovská hadica, nedá sa to prejsť niekade inakade, treba sú to zadom alebo nejak... Joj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 
tuto, ja už som o jednu úroveň ďalej. Aha, dobre. Dobre, takže už viem, kde som. Takže teraz tá je to, neviem, či tu bude nejaký prechod, ale mohol by tu byť. Rozhodne sa mi nechce jebať cez toho obrovského hada, neviem čo robí, ale podľa mňa, už len podľa toho, aký vidím, aký je veľký, tak sa mi tam nechce fakt jebať, hej, fakt sa mi tam nechce jebať. Keď ty vole, to je tu také zložité, hej, ja sa v tom vôbec nevyznám v tomto lese už pomaly. Aj, pozrite, kto tam stojí. Kurňa! Čo ti jebe? Čo ti jebe? Final Fantasy Version 3 updated file? Prečo mi kurva teraz hlásite cez Bloodborne, že Final Fantasy sa mi updatelo? A prečo si ma tam ten píčus šimol, hej? Neviem, ale hej, skoro som dostal rekt. Čo ti jebe? Ešte, že vyšla tá rana, ktorú som mu tam vrazil, pretože keby nie, tak mám taký pocit, že ma úplne rozjebal, jak malú kundu. Okej, to bolo nepríjemné. Ešte Final Fantasy ma tu bude srať. Kurva, fuck off, ty vole. Teraz nehrám Final Fantasy, teraz hrám Todd Bloodborne. No dobre, takže to by sme mali. Dobre, píčusa sme sa zbavili, sice hodne nepríjemne ma prekvapkal, normálne kvapavka zasraná, ale tak nevadí, hej. Počujte, už proti pohlavným chorobám som imúnny, takže není problém. No, takže čo máme tuto? Kolo tohto stromu vyzerá takže nič. Tu musíme tie stromy fakt prehľadávať kolom dokola, pretože jestli ich neprehľadáte poriadne, tak vám hrozí, že tu niečo necháte. To by som neprežil. V živote nikdy, hej. Ale ja fakt už neviem zase, kde som, hej. Ja už fakt zase neviem, kde som. Toto je zložité, táto mapa tu. Kde som? Ježiš, to je ten veľký had. Už viem, kde som. Dobre, nemusíš po mne strieľať píčoviny. Dobre. Takže, tady toho môžeme obísť. Tady to vedie cesta hore, tam som videl nejaký loot. Takže sem by sme sa mohli ísť pozrieť. A kurva! Toto nie je dobré. Nie, cez strom ho asi nezabijem. Ježiš, ešte za mnou ide jedna píča. Okej, dobre, jedna píča za stromom dole. Čo tamten? Čiže, musíme mu dať špeciál, možno neviem, či sa odrazí od stromu alebo nie. Tak asi ne. Oh fuck. Ojoj, okej, chápem, maximálne chápem.
Jedna, druhá, tretia, kurva, slow poisoning. OK, dobre, takže sa mu musím dostať za chrbát, hej. Musí sa mu dostať za chrbát a mám slow poisoning, takže si dáme jedny tabletky rýchlo, dáme si antidotky, paráda. Jeden z blood chart, OK, prcneme si jednu tu, jednu lahvinku. Dobre, takže hej, tieto piče sú pomerne fakt nebezpečné spredu. Nedávajú až taký veľký damage, čakal som, že ma rozjebe troška brutálnejšie, ale na to, že mi dal dve rany a vždycky ma pokúsal do prdele, tak nedáva až taký damage, ako som čakal, jo, tu máme niečo. Ale tak na druhú stranu, hej, na druhú stranu, síce nedáva taký damage, ale dáva slow poisoning a pokiaľ nemáte antidoty, no tak asi si to pekne vyžeriete, ten slow poisoning, ale zase na druhú stranu vás to nezabije, keď to neočakávate, že jo, pretože so slow poisoningom tak nejak rátate, on je to slow poisoning, ono to už ten názov hovorí, že je to pomalý poisoning, takže asi vás to nebude zabíjať úplne super rýchlo. OK, tick cold blood, to si zoberiem, máme tu ešte nejaké prekvapení večeríčka, ahahahaha, pozrite sa, ako sa skurvy si schoval, clear deep sea, čo je clear deep sea? Clear Deep Sea, add slow poison resistance plus 100, to by sme si mohli dať na seba, keby sme očakávali, že tu dostaneme moc poisonu, ale ja sa maximálne teraz budem snažiť, aby sme moc poisonu nedostali, takže jo, žiadne Clear Deep Sea nebude, hlavne sa teraz neplánujem vrácať späť do, po tom všetkom, čo som tu zabil, sa rozhodne neplánujem vrácať späť do toho, do Hunter's Dreamu zatiaľ, alebo aspoň zatiaľ, že ja počujem tu nejaké nepríjemné sikoty. Siko. Čo to? Ježišmaria, tam sú tí chujovci! A môj bože, tam sú tí pičusi s hadami na hlave. Opatrne, opatrne, toto by mal byť... Jo, tu máme toho veľkého pičusa! Všade tu počujem sičaj... Oh, ježiš, ja som sa lakol tých konárov, ja som myslel, že nejaký had sa ku mne blíži. Čo ti jebe, hej? Ja už všade vidím hadov na tejto... Hej, všade počujem sikot, ty vole, oni sú všade okolo mňa, oh môj bože, to je strašný pocit. Ja skúsim sa za neho priplížiť, ja skúsim mu jednu prijebať poriadnu. Get wrecked! A na dve znárana, aj po ňom. Super, super. Shit, ja zabudám, musím dávať toto. Toto musím dávať, jo, vidíte, hneď zruším dvoch naraz. Jeden, druhý, tretí. Bam! Luxuska! Tým pádom sme si otvorili túto cestičku tu, ktorú sme mali zablokovanú, pretože to je ten had, čo nám tu stál v ceste, ak teda správne chápem. OK, zoberieme Murky Bloodstone Gem. Vynikajúco, ale to sa mi ľúbi, hej. To by mohlo ísť do toho. To by mohlo ísť do Hamríku, keby to bolo niečo zaujímavé, niečo dobré. OK, pretože to sú tie trojuholníkové sračečky. To vidím niečo, si zoberiem. Tu im Bloodstone Shard, kam vedie zas toto. Jo, podobnom je nejaký ľud, ale neviem, či sa mi tam chce naslepo... Ježišmaria, ty sa tu kde zobral? Neviem, či sa mi tam chce naslepo skákať, pretože fakt neviem, kam by som tým pádom skočil. A to by mi mohlo byť hodne osudové. Jo, dole sú podobnom nejaké ľudy, hovorím, jo. To vyzerá to tak, že tam dole môžete skočiť, ale... Ty vole, moc sa mi tam nechce. Hej, počkaj, to sú tí pičusi, čo boli pri Jozefka klinik. Že by ich sem Jozefka zahadzovala. Počkaj, tuším sa dá skočiť aj túto na tú druhú stranu, keby som sa rozbehol, ale viete čo, seriem na to, lebo fakt neviem, kam tieto cesty vedú. Takže zatiaľ sa budem držať hlavnej lajny a potom po prípade, keď už prejdeme o nejaké ďalšie možnosti, kade ísť ďalej, alebo niečo podobné, alebo proste sa dostaneme dosť ďaleko, sa vrátim to preskúmavať. Ježiš, tam sú dve veľké píčené, hej. Ojojoj, what the fuck? A ty kurva špinavá, a ty kurva vyjebaná, hej, daj si chill pill tabletky, ty hovado špinavé. Dám si na teba asi papieriky, hej, dám si asi na teba papier. Get wrecked! Oh yes, proste natiahovacie kladivko, Kirkhammer, best zbraň ever, ten out of ten fucking IGN, bitches. Počkaj, ale tu som videl snáď ešte jedného. Ja hovorím, že podobno je ešte jeden. Nie, tam sú dvaja. For fuck's sake. No dobre, ale keby som sa za jedného preplížil, tak jedného by som mohol odpraviť skôr, ak by sa premenil teoreticky. No tak, možno nie. Okej, drž... To je píča, on sa proste premení, hej. Dobre, tu som, bro, poď sem, bro. Bro, poď sem, bro. Get wrecked! A nadväzný útok!
Oh yeah! Ono ten prvý ho totiž to nechytil naplno. Ten prvý ho nechytil naplno, akože knockbackol ho. Teda knockoutol ho, lebo knockback a knockout je niečo iné. Knockout je, keď ho zajebete o zem. Knockback je, keď ho zajebete do zadu. Akože ďalej od vás, takže to sú dve rozličné veci. Jednoznačne. Ten prvý ho netrafil úplne, čiže mu dal menší damage a preto ho neodjebal na jednu ranu, ale ten nadväzný útok ho docela zlikvidoval. Potom mi došla stamina, takže som musel chvíľku čakať na tretí útok, ale nevadí. Nevadí, tento dostane strašne na piču teraz. Za to, že jeho dvaja kamaráti ma srali. Get fucking wrecked! OK, bladvialka. Bloodstone ča... Počkať, hej, to sú čanky. To sú čanky, dámy a páni. To už sú čanky, máme jeden čank a to znamená, že potrebujeme ešte druhý čank a potom pôjde toto úžasné kladivko na plus sedmičku. A keď toto príde na plus sedmičku, tak ty vole nepriatelia, traste sa, pretože vás tu budem klincovať do zeme. Ešte o to lepšie než doteraz, čo vás klincujem do zeme. No dobre, takže to by sme mali a tuto... Hej, toto je hlavná lajna, že jo? Čiže, mali by sme ísť preskúmať toto tu, nejakým spôsobom. Dá sa ťaľ vyliesť? Jo, dá, to sa nadpája tu, že? OK, dobre. Dobre. To pôjdem preskúmať, ale moc sa mi nechce zatiaľ jebať medzi tých dvoch hadov. Počkaj, ty by som odtiaľ mohol vykúriť molotov. My mám molotov vôbec? Hej, mám olej. To je hodne dobré. Mám molotov. Ja ich odtiaľ vykúrim molotov, ja to serem, hej, ja tam medzi nich skákať nebudem. Ako hovorím, molotov neplánujem používať na bosov, ale hej, hej, toto sú jedni bosáci. Takže tu sa výnimka povoluje. Okay, ja sa dám niekde sem. Najprv tam hodím olej. Hej, najprv tam hodíme olej. Chytá olej. Koko, to je... Ne. Proste, hej, ja sa teraz smiem nad svojou vlastnou retardáciou, toto je strašné, hej. Jak to takto sa mohol posrať, kurva, hej. Dáme tam, vole, jeb to tam dole medzi nich. Ne, ja nemôžem, hej. Ja som taký keď strašný. Oh, fuck, bože, prečo som taký retard. No dobre, ten je naolejovaný, alebo čo? Dobre, hádžeme o ti auto. Ne! Ja som taká píča, hej! Ja som fakt taká píča, hej. Oh, poison, čo? Poison, ty hovado. Nope, denied, motherfucker. OK, jak to spravíme? Fire paper? A ideme po ňom. Get wrecked! OK, deep sea. Počkaj, znova sme získali deep sea? Alebo, počkaj. Aha, clear deep sea, add frenzy resist, add slow poison resist. Chápem. Takže jedno je deep sea a jedno je clear deep sea a jedno dáva frenzy, jedno dáva poison. Ty vole. Proste ty vole, jak to tu pojebávam. Hej, ja vôbec nemám právo žiť v tejto hre ešte. Ja ale vôbec nemám právo žiť v tejto hre, pretože ja už som mal byť dávno mŕtvý podľa toho, čo tu prevádzam. Čo to? Ježiš, tam je ďalší veľký bazarant a tu je milión malých bazarantov. Čo to? Ja som nechcel meč, ja som chcel len zaútočiť, akože takto. Ne, takto. Opiče. OK. Ale sa mi darí. Hej, počkať, skúsime. A viem, že sa tu dá robiť, tuším, skokanský útok. A ten sa robí, tuším, páčka R1. Nope, to nevyšlo. Kurva, tak jak sa robí ten skokanský útok, hej? Takto, tak to je R2, nie R1, aha, jasné. Dobre, Murky Stone, beh, nehač po mne píčoviny. Dobre, skúsime sa mu dostať za chrbát znova. Vec je, že je to za ním bezpečné, pretože ono, tam ako hlavne sa bojím toho, aby som neskočil do mora, hej. Aby som proste, hej,
aby som proste neskočil za ňo a skončil vo vode, pretože hej, tento typek určite nevie plávať. Hej bro, bro, mohol by si ísť kúsok bližšie ku mne, akože hej, kúsok bližšie ku mne, tak? Au, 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 ešte bližšie, poď, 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 poď vacinkovi, poď, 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 yes, áno, tak, poď mamičke, poď. Ešte kúsi linček, ešte, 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 ešte bro, ešte, ešte. Dobre, díky. Aktuálne je docela easy zabiť týchto typov, keď sa im dostanete za chrbát. Čakal som niečo o mnoho hrozivejšie, ale dobre, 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 dá sa to. Tak, čo máme tu? Frenzied Cold Blood, osmička, vynikajúco, vynikajúco, z toho už nejaké dušičky určite budú. A... jop, počkaj, čo máme tu? No, tam je jedna píča. Tam sa dá teoreticky skočiť, ale docela tam očakávam nejaký trap, hej. Docela tam očakávam nejaký trap, pretože toto je tu a na môj vkus až príliš, jak to povedať, tiché. Takže tam by sme mohli potom skočiť, ale najprv pokračujeme v hlavnej line, ako hovorím. Takže kam teraz? Toto je kde? Jo, toto je tam, jak bol ten had, teda dvaja hadi, do ktorých som dvakrát skočil, pretože som idiot. Ty vole, no proste, hej. Tak najprv mi tam hodíme olejček, jeb tam dole medzi nich. No problem, bitches. Tam vidím nejaké svetielka. Počujem niečo podobnou. Ajajajajaj, tá hadica si ma všimla. Nepríjemné, nepríjemné, hadica si ma všimla, hej. Keď si vás hadice všimnú, tak ste riadne v prdeli, dámy a páni. Dobre, kaj ďalej teraz ale. Počkaj, tento, tu je nejaký východ hore. Tým som myslím ešte nebol, pretože to je z druhej strany, ak sú tí hadi. Čiže tam je vzadu. Hej, to je mega prasa znova? Oh my god. Oh my god, nehovorte mi, že mu budeme znova robiť prehliadku prdelných dutín. Keby som sa na neho vedel nejak preplížiť, čo sa teda určite pokúsim, pretože prehliadka prdelných dutín u prasaťa je proste, hej, vždycky tá najlepšia činnosť celom zasranom Bloodborne. Tak jo, skúsim sa na neho dostať, hej, skúsim sa na neho dostať, ale najprv, čo nás čaká a neminie tu. Tak teraz neviem, zase môžeme ísť sem, alebo môžeme ísť tomu prasaťu, alebo môžeme ísť tam. Ajajajajaj, tam máme čuráka s hadami na hlave znova. Tak ja si tam prejsledu toto, pretože som zistil, že tí čuráci dávajú docela solidný damage. Čo to robíš? Nepišči tu ty hovado, poď sem radšej, poď sem ku mne. Poď, jo, pekné od teba. Get wrecked! Paráda. Dobre, bladvialky by sme mali. No a teraz, hej, to prasa je otočené úplne na druhú stranu, takže ja sa fakt za neho skúsim preplížiť. Ja mu fakt skúsim dať troška výtier ryti. Okej, poďme. Mne sa tam tady to dostane. Jo, mal by som sa vedieť. Čo to? Ne, teraz ide píča s veľkou hlavou, hej. Dobre, poď sem, bro. Čo to? Čo to má pod sebou? Ty vole, nehovorte mi, že... On si volal hadov? Hej, tu som kokote. Takže problém je, že on je debil. A cez tých hadov sa sem teraz nevie dostať. On si volal hadov. A tí ho tam blokujú. To je taký idiot, hej. Ne, toto nechcú, pustí ma, ty piča, pustí ma. Kurva, toto bolo zlé. A ja som bol, hej, bro, počúvaj, hej. Ja som ťa chcel odblokovať, hej, ja ti robím dobre, lebo ťa chcem odblokovať. A ty prvé, čo spravíš, že mi začneš dávať skurvenú jazyčkovú, tak to sa poser asi, hej. Tu máš, majú sa posrať trebár z tohoto, ty hovado. No dobre. No počkaj, tí hadi sa nedespavnujú. Som myslel, že to je nejaký spell, ale vyzerá to tak, že on ich privolá fakt natvrdo, hej, ako fyzicky. Dúfam, že to prasa si toho nevšimlo, hej. Ja chcem, aby to prasa zostalo tam zaujaté. Čímkoľvek je zaujaté to prasa, tak chcem, aby zostalo zaujaté. Okej, čiže tadyto sa tam môžeme dostať. Už to ide, hej. Už to ide, dámy a páni. Yes!
Presne ako som si to naplánoval. Presne ako som si to kurva naplánoval. Ty vole. Táto hra je best. Tak či tak. Jediná hra, v ktorej môžete strkať celú pažu prasaťu do prdele až po pleco, hej. Ne, ja nemôžem. Dobre. Tuto máme nejaký prechod, tam máme nejaké lúty, takže asi by som tam mal prejsť. Odtiaľ to došiel ten píčus s tými hadmi na hlave. Takže tam je to, keď prejdeme teoreticky. Ja jak sa dostanem tam hore, ale. Počkaj, ja si zoberiem tento lút. Graveyard rope, graveyard manchet a graveyard kilt. Čo ti jebe? To čo je? To dáva fyzickú defenziu veľkú, graveyard dáva čo veľké? Slow poison resist, počkať sekundu, ja sa troška napravím. Slow poison resist, rapid poison resist, frenzy resist, beast hood, to je vynikajúco, bolt, fire, arcane, čiže toto je proti všetkým takým veciam, ktoré sú nie fyzické. A má to malé rezistencie proti fyzickým veciam, ale proti ostatným veciam, to má úplne brutálne rezistencie. Takže... Jo, nebudem si to dávať na seba, pretože ja obľúbujem skôr tie fyzické rezistencie. Pozrieme si teda popisok. Veľa krvavých rituálov visí z chrbta tejto róby. Dobre, keď si to prečítajte, ja to nebudem nejak extra teraz čítať, pretože poprvé, jedna vec je, že tie texty sú pomerne zložité, čiže by som sa cez toho lúštil docela dlho a po druhé aj tak by som presne prišiel, že o čo sa tam presne jedná, takže ono je to docela zbytočné. Ja si najskôr po celom Bloodborne, ako obvykle, ako po Dark Souls hrách, si pozriem ten lore, budem chvíľku počúvať Vatyho videa, to znamená, že si ten lore tak nejak vypočujem a tak nejak, ale pri tom first feeling videu, pri tých first feeling videách, tam proste ten lore sa... Tamto lore sa robí hodne na píču, pretože na to musíte prichádzať sami a väčšinou sa pomýlite a väčšinou ani tomu príliš nechápete, takže potom je lepšie si treba vypočuť videá ľudí, ktorí sa fakt do toho vyznajú a ktorí sa do toho vŕtajú. Prvýkrát si proste užiť hru, jo, bosáci, nepriatelia a takto a do toho lore sa moc nevŕtať a potom už možno neskôr sa do toho vŕtať a vypočuť si, že o čom to presne bolo. Ako jo, niektorých to baví hneď pri first feelingu, ale ja sa pri first feelingu skorej venujem tým nepriateľom a tým bossom a tak, že jo. Takže tak, to je taký môj štýl, že jo. Ja sa fakt venujem tomu lóru až potom, keď to už prvýkrát prejdem. Dobre, takže to by sme mali, čo máme tu krásneho, máme tu niečo krásne, nemáme tu krásneho nič. Takže znova máme dve cesty, môžeme pokračovať tuto dole, pretože vyzerá to tak, že tadyhle cesta pokračuje a pekne ďaleko pokračuje. A potom ďalšia cesta pokračuje sem. Ja by som sa išiel najprv pozrieť sem, pretože tuto majú pekne osvetlené, jo. Tuto majú pekne osvetlené, majú tu svetielka, majú tu už vianočnú výzdobu, čiže tak. Mám taký pocit, že na toto video už vyjde po Vianociach, takže... Ja som vedel, že dostanem z boku strašný rek. Ja musím ho nalákať odtiaľ, pretože zase je tam niekde v rohu, to keď zasraný. Ocem, poď blíž, bro. Keď sa držíte na takúto pekne strednú vzdialenosť, tak tá píča ide pekne k vám. Oh, možno, že z tejto strany to nebude úplne najlepšie riešenie. Oh, hej. Kľud. Dobre, je dole. Sice mi ubral troška viac, nie som predpokladal, ale je dole a to je hlavné, to sa počíta. No dobre, čo si tu schovával, hovado? Daj sem ten loot, čo si tu schovával. Daj sem všetok loot, čo si neschovával. Takže žiadny loot. Tak to díky moc, tak to sa pojeb na budúce. Takže tu hore je ešte niečo. Tu hore by sme sa snaď mohli nejak dostať, ne? Ne. Tak asi ne. Tak. Takže vraj denied, motherfucker. Čo máme tu? Hello, bitches. Počkaj, tým dáme špeciál, pravda, že... Jedna, oh yes. Druhá. Oh yes. Tretia, oh yes. Čo tu ešte máme? Tu máme jedného, pravda, že v lesoch sa nám schovávajú ďalšie hadice. Ale docela dosť duší, to by sme už ale mohli zinvestovať. Ja už som aj docela ďaleko, dúfam, že tu nájdem, ako, hej, ale na druhú stranu ani som není príliš ďaleko. Keď si to tak zoberete, ja som toho moc neprešiel, len tu je strašne veľa nepriateľov, tu sú všade tie hadice. Ty vole, to sú ďalšie miesta, kde som ešte ani nebol.
Hej, tento les je tak zložitý. A to hlavne znamená, že väčšinou do takýchto zložitej oblasti vedie len jedna skratka. A nájsť to v tomto zložitom píčuse, no to bude srandy kopec. Jajaj, čus píčus, jedna. Druhá, vynikajúco. Frenzed Cold Blood, vynikajúco. To je v konzerve, krvička, mňam, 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 mňam. Dobre, dobrá prasača, alebo hadia, alebo niečo také. Na kam vedie toto, hej? Neviem, ale je to osvietené, takže asi by sme sem mali ísť. Hej, dúfam, že to nebude boss. Hello? He fucking low? Počkaj, wait a second. Tu sme tu? My sme to akorát obišli z druhej strany. OK, takže tá cesta sa potom spája. Aha. Genius, to je dobré, to je dobré. OK, najprv sa spája. A potom sa pravda, že znova rozpája, aby ste sa pojebali do rána. No shit! OK, nevadí, ideme hore. Ideme hore, pretože hore sa ide vždycky lepšie, jak dole. Čo to? Čo to bolo? Ježiš, prasnica! Dobre, prasnicu ideme dať dole. Alebo viete čo, sereme na ňu. Vyzerá to tak, že prasnicu môžem docela príjemne obísť, takže seru na ňu! A idem ďalej. Ježiš... Hej, ale toto vyzerá načisto jak boss fight. Ege, na druhú stranu je tu príliš veľa otvorených miest, takže to asi boss fight nebude, ale rozumie by sa tu mohlo nachádzať nejaký nepríjemná kurva veľká. Neviem, čo sú tie žlté somariny, teda... Zelené, ale... Hej, opatrne. Celá zaujímavé, čakal som, že z toho jazera na mňa niečo vybafne. Hej, kade zas, tam je cesta, dobre fucking dele, kam mám ísť? Toto je už bullshit. Dobre, tu máme niečo. Tak sekundu, ja sa tam idem pozrieť ešte kúsok a uvidím. Potom sa rozhodnem podľa toho, kam toto bude viesť. Ježišmaria! Vedie to kekeketovi. Hej, keket. Mohol by si ísť ku mne, please? Dobre. Dáme si pre istotu jednu fľašku, pretože fakt týchto sa obávam, hej. Jedna, druhá... Tretia, je po ňom? Jo, je po ňom, paráda. Tam som chcel dať síce čaržovací útok, ale malinko som na to zabudol. Dobre, takže hovado, že si tu strážil, nejaký lútik. Dávaj lútik, dávaj. Dávaj ty hovado, ale nie, nič si tu nemal, tak čo si tu stál, jak idiot, sa slakuješ, čo? Sa tu zajebávaš, čo? Wait a fucking second. Čo to? Výťah. Skrátka, prosím, to sme v tom mlyne, my sme si otvorili mega skrátku teraz, hej. My sme si otvorili mega skrátku, pretože keď prebehnem teraz sem, tak sme na tom moste, hej, a jo, mega skrátka, dámy a páni, mega fucking skrátka, oh yes, a tu máme výťah. A sme v podstate pri lampe. Yes! OK, paráda, presne ideálne. Ideme už skoro 40 minút, takže úplne ideálny stav na to, aby sme sa odobrali do Hunter's Dreamu, udelili nejaké body do statov a well, ukončili to na dneska, ale ešte predtým hovorím, pôjdem do Dreamu. Idem si troška zainvestovať do statov, pretože máme 40 tisíc. Ono tak na druhú stranu, v tejto epizóde sme toho vyzabíjali hodne veľa. Executioner Gloves, OK. V tejto epizódke sme toho vyzabíjali hodne veľa, takže myslím si, že si rozhodne zaslúžime nejaký ten boost. What is it you desire? Ukáž, dávaj to sem. Takže, koľko si môžeme dať? Dva body si môžeme dať. Čiže do čoho si to dáme, ale tisícka... Strange? Že by som išiel dva do Strange'u? Alebo znova takto. Jo, znova takto. Troška väčší život. Troška väčší damage, vynikajúco megusta a hovorím, mohol by som dať ešte tretí level, pretože mám hodne tých duší v konzerve, alebo týchto vecí v konzerve, čiže keď použijem multiple, tak mali by sme mať na ďalší level, teda dúfam, neviem koľko má teraz tý level presne. Káš, pozrieme sa na to. A jo, máme na ďalší level, takže dáme do sily, aby sme mali ešte väčší damage, vynikajúco. Oh yes. Farewell, good hunt. Ešte za tých 2000 by sme si mohli dokúpiť nejaké láhvičky, pretože vždycky keď kupujem
Vždycky keď kupujem duše alebo nejaký nový level, tak proste to, čo mi zvyšné zostane, ja si budem investovať do flašiek. Že vidíte, že mám 99 zásobe, 23, jo, tak to už aj nemusím investovať do flašiek. Hej, však mám 122 flašiek teraz u seba, to je úplne maximum, to stačí podľa mňa minimálne na dlhú dobu. A pri najhoršom, keby mi došli, tak si nechám nejaké duše v konzerve a potom ich miniem na to, jo. Napríklad tieto nejaké väčšie, potom naraz miniem. Keby mi náhodou došli flašky niekedy, že by sme sa stretli s nejakým úplne OP bossom, ktorý by to komplet z nás vycúcal, tak tam by som potom použil tie duše v konzerve a nakúpil znova nejakú poriadnu várku. Jednoznačne, dámy a páni, monštra a monštre, vidíkom za prezretie tejto epizódky. No uvidíme sa, pravda, že v tej ďalšej. Zatiaľ sa majte.